Keď si chceme pripomenúť výročie Slovenského národného múzea, musíme sa myšlienkami preniesť o viac ako 120 rokov do vtedajšieho turčianskeho svätého Martina. Tu opätovne po zlých skúsenostiach s osudom Matice Slovenskej a jej zbierkami druhýkrát ožila myšlienka založenia múzea, reprezentujúceho úsilie o dokumentáciu národných dejín a kultúry postavením Národného domu. S oddelením múzeu a biblioteka, oficiálny názov bol dom, bol otvorený v roku 1890, dnes budova Slovenského komorného divadla v Antvine. Do Tretice tu bola snaha katolického kňaza Andreja Kmeťa o založenie vedeckej spoločnosti, ktorá však narazila vo vlastných národovických hradoch na stanovisko, že nám, Slovákom, na teraz postačuje osvetový spolok. Kompromisným riešením bolo založenie Muzeálnej slovenskej spoločnosti, ktorej zakladajúce valné zhromaždenie sa konalo v priestoroch Múzea a Bibliotéky Národného domu 24. apríla 1893. Muzeálna slovenská spoločnosť prevzala do svojej opatery muzeálne zbierky a knižnicu Národného domu s cieľom vybudovania celonárodného múzea, podnecovania zberateľskej činnosti a vlastivedného výskumu. V roku 1896 bol schválený návrh Pavla Socháňa na zriadenie štyroch vedných odborov, pričom mimoriadne významnou bola edičná činnosť spoločnosti, a to vydávanie zborníka Muzeálnej slovenskej spoločnosti od roku 1896 a o dva roky neskôr, v roku 1898, časopisu Muzeálnej slovenskej spoločnosti. Od svojho vzniku spoločnosť skladá mimoriadny dôraz na zberateľský program a v rámci svojich periodík i samostatnými výzvami a návodmi sa priebežne obracala na najširšiu verejnosť o darovanie predmetov pre múzeum. Prírastky boli od začiatku evidované Andrejom Hlašom, zbierky získavané takmer výlučne darom, pričom najväčším darcom bol sám zakladateľ Andrej Kmeť. Postupne narastali ročne o niekoľko tisíc kusov. Do vypuknutia prvej svetovej vojny mala Muzeálna slovenská spoločnosť už okolo 80 tisíc zbierok. Tento nárast podmienil požiadavku vlastnej budovy. Všetky zbierky dovtedy boli uložené v štyroch miestnostiach Národného domu. Už v roku 1901 vyjadril prvý tajomník spoločnosti Andrej Sokolík nádej, že návrh na budovu múzea nájde v národe i u Slovákov v zahraničí, predovšetkým v Amerike, potrebný ohlas. Podľa architektonického návrhu Michala Milana Harminca bola prvá budova Slovenského národného múzea postavená v rokoch 1906-1907 za veľmi zložitých a ťažkých podmienok získavania financií. Predseda spoločnosti Andrej Kmeť v nej vítal v roku 1907 účastníkov tradičných martinských augustových slávností, otvorenia prvých celonárodných expozícií v auguste 1908 sa však už nedožil. Jeho zbierky však tvorili základ prírodovednej a archeologickej expozície. Útl v činnosti Muzeálnej slovenskej spoločnosti, spôsobenej ťažkými rokmi prvej svetovej vojny, konsolidáciou pomerov prvých rokov Československej republiky, ale i prirodzeným generačným ústupom kmeťovskej generácie odznieva až v druhej polovici 20. rokov. V roku 1927 sa správcom múzea stáva z iniciatívy nového predsedu Muzeálnej slovenskej spoločnosti Karola Antona Medveckého, síce mladý a neskúsený, ale v dobrom slova zmysle ambiciózny Jan Gerig, ktorý tento post opúšťa až v roku 1957, unavený a nanajvýš znechutený aktuálnym dianím v kultúrnej politike. Priaznivé okolnosti mu umožnili hneď na začiatku pustiť sa do grandiózneho diela stavby druhej budovy Slovenského národného múzea. S jej výstavbou sa začalo v roku 1928, opäť podľa Harmincovho, tentokrát ozaj veľkoryso a moderne vypracovaného návrhu. Stavba bola ukončená v roku 1932,
a postupne v nej boli sprístupňované nové celonárodné expozície. V roku 1933 Národná galéria Slovenska v koncepcii Vladimíra Wagnera a priebežná inštalácia kultúrno-historických zbierok, ktorú robila Alžbeta Günterová-Majerová. V roku 1935 to bola archeologická expozícia v koncepcii Vojtecha Budinského Kričku, Jana Eisnera a Jozefa Skutila a prírodovedná expozícia v inštalácii Jana Pavloviča a Karla Tučeka. V rokoch 36-37 to bola numizmatická zbierka v gestii Gustava Skalského a Jana Šikuru. Ako organická súčasť prírodovedných expozícií bola vybudovaná a v roku 1934 verejnosti aj sprístupnená botanická záhrada. Ako posledné v roku 1938 k 20. výročiu vzniku republiky boli slavnostne sprístupnené národopisné expozície. Druhú polovicu 20. a 30. roky 20. storočia možno označiť za zlatý vek v dejinách našej inštitúcie s ohľadom na vtedajšie Národné múzeum v Martine, ale i vznik a vývoj dvoch múzeí v Bratislave, s ktorými sa jeho osudy napokon spojili, Slovenského vlastivedného múzea a Zemedelského múzea ako krajinskej pobočky Československého zemedelského múzea. Jeho budovu, dnes sídelnú budovu Slovenského národného múzea, projektoval opätovne Harminc. Stavebne bola ukončená v roku 1928 a v roku 1934 sa do nej so svojimi zbierkami presťahovalo i Slovenské vlastivedné múzeum. V súvislosti so vznikom a prvým obdobím činnosti Slovenského vlastivedného múzea je potrebné pripomenúť zásluhy Dušana Jurkoviča i prvých kustodov, ako boli Ludmila Kraskovská, Antonín Václavík a ďalší. Neúnosnosť existencie dvoch reprezentatívnych múzejných inštitúcií v Bratislave bola riešená v roku 1940 ich zlúčením do Slovenského múzea, na čele ktorého stal organizačne mimoriadne zdatný Miloš Jurkovič, dotedajší správca Zemedelského múzea. Následne po poštatnení sa tento problém zopakoval v rivalite a úhej existencii dvoch celonárodných múzeí, Slovenského národného múzea v Martine a Slovenského múzea v Bratislave. V tomto procese už potom Martin nechtiac, ale logicky, ťahal za kratší koniec. Zákonom Slovenskej národnej rady číslo 109 z roku 61 vzniklo jednotné celonárodné múzeum s troma odbormi, prírodovedným a historickým v Bratislave a národopisným v Martine. Zbierkam ľudovej materiálnej a duchovnej kultúry bola venovaná od začiatku osobitná pozornosť, pretože práve prostredníctvom nich sa mala dokumentovať identita a národný charakter. V tejto súvislosti mali oni najvýraznejšiu dokladovú schopnosť. Práve zbierky národopisné a archeologické boli dlhodobo početne najvýraznejšie zastúpené. Cielene, hlavne zásluhou Jana Gerika, sa začala formovať zbierka ľudového odevu a textilu, ktorá v minulosti tvorila i dnes tvorí najpočetnejšiu kolekciu v Národopisnom fonde, je to takmer 40 000 zbierkových predmetov. Ďalšími početnými kolekciami sú zbierka keramiky, remesiel, duchovnej kultúry, fond národopisnej fotografie a iné. Celkové má tento fond dnes viac ako 100 000 položiek. V tejto súvislosti je nevyhnutné uviesť mimoriadne významné obdobie od polovice 60. rokov do polovice 80. rokov 20. storočia, keď sa pracovisko v Martine veľmi výrazne odborne profilovalo, predovšetkým v súvislosti s prípravou a výstavbou celoslovenskej národopisnej expozície v prírode, spojenej s rozsiahlymi terénnymi výskumami v rámci všetkých regiónov Slovenska, a zároveň to bola realizácia nových národopisných expozícií v druhej budove Národného múzea, verejnosti sprístupnených v rokoch 1974-75. Toto zameranie neovplyvnilo ani prevzatie umeleckej pozostalosti a nehnuteľnosti národného umelca Martina Benku a správa fotografického diela Karola Plicku. S
celým týmto obdobím spájame odborne i organizačne predovšetkým dvoch riaditeľov, Štefana Ruškoviča a Igora Krešteka. Časové je v rámci Národopisného zbierkového fondu najvýraznejšie zastúpená druhá polovica 19. a prvá polovica 20. storočia. A tu stojí pred nami v oblasti vedecko-výskumnej ako i akvizičnej najaktuálnejšia výzva sústrediť sa na plnohodnotnú dokumentáciu druhej polovice 20. storočia a súčasnosti, ktorá, pravdu povediac, stála od začiatku 90. rokov tak trochu bokom nášho záujmu. Druhou výzvou pre najbližšie obdobie je realizácia nových celonárodných expozícií v druhej budove Národného múzea a postupné stavebné a expozičné dobudovanie Múzea slovenskej dediny. Želám Národnému múzeu do ďalších rokov veľa úspechov a zdaru, tak ako sme mu to želali v Martine, keď sme sa stretli pri oslave jeho storočnice, alebo ako mu to želali naši predchodcovia a tu prítomný pán Ruškovič pri veľkých celonárodných oslavách, ktoré boli v Martine v 68. roku k 75. výročiu založenia Múzea slovenskej spoločnosti. Ďakujem za pozornosť.